keď mám stretnutie, alebo mám rande, alebo mám takýto podcast. Tie bieliacie pasty, ty ich môžeš používať akože každý deň, že není problém, že ja neviem, že by sa mohlo niečo stať po dlhodobom užívaní, alebo tak? To je asi náš najpredávanejší produkt a to je práve tento farebný korektor. Je to rýchla alternatíva, keď chcem si zosvetliť úsmev. Okay. To znamená, že on obsahuje veľmi jemné mikroskopické farebné pigmenty, ktoré sa dostanú do toho zubu, zakryjú alebo v kombinácii so žltou farbou, keď sa spoja, tak pôsobia bielo, alebo vytvárajú bielu farbu. To je brutálny efekt toho celého, že vlastne keď mám stretnutie, alebo mám rande, alebo mám takýto podcast, do ktorého chcem ísť, tak si umyjem týmto farebným korektorom, dodá mi svieži dých, zároveň mi ten úsmev zosvetlí. To je ako keď šampón si baby dávajú. Hej, ten korektor na vlasy, ktorý je blondinky. Taký fialový šampón to bol, ne? To bol taký trend tiež v minulosti, ne? Stále to funguje, stále veľké značky majú, lebo to funguje a vyzerá to belšie. Len zase iba do určitého momentu, preto to musím používať dlhodobo.